Počas svojej vyše 25-ročnej praxe v reklamnej agentúre som vždy milovala okamih, kedy prišlo ku prezentácii. Tá chvíľa vzrušenia predtým, keď ukážete to, čo ste urobili, podobne ako v divadle, kedy po niekoľkých týždňoch alebo mesiacoch ukážete výsledky svojej práce. Je to kombinácia zvláštneho vzrušenia, jemného strachu a obáv, čo na to povie vaše publikum. Pri obchodných prezentáciách, reklamných prezentáciách je to možno ešte o to náročnejšie, že sa jedná o akési autorské predstavenie. Prinášate tam svoje vlastné myšlienky, nápady, prichádzate so svojou kožou na trh. Hlavne na začiatku svojej kariéry som mala z tejto chvíle obavy. Nepochybovala som o tom, že tú prácu viem robiť a pochybovala som o tom, či ju dokážem dostatočne dobre odprezentovať. Preto som začala hľadať rôzne spôsoby, ako sa zbaviť tohto strachu a ako naozaj ukázať to, čo viem. V našom projekte Na Stage, ktorý vám ponúkame, sú vlastne všetky tieto naše poznatky, ktoré sme získali a ktoré sme pracne sa museli naučiť a empiricky vyskúšať. Ponúkame vám ich, dávame ich do verejného priestoru a ochotne sa s nimi podelíme.